Záhadné vraždy. 33 rokov, nezvestná od 12. decembra 2006. Jej hlavu našli pri Arendale. Zvyšok tela sa nikdy nenašiel. Majú niečo spoločné. Napadá vám nejaký dôvod, prečo vaša žena tak náhle zmizla? Tajomný vrah. Myslím, že Sneženie je pre vraha spúšťač. Sa však s vyšetrovateľmi zahráva. Nahlásil jej zmiznutie pred tým, ako ju zabil. Michael Fassbender. V mysterióznej kinopremiére podľa svetoznámeho bestselleru. Snehuliak. V piatok o 20:35 na Jojke.